Je mi ľúto dní, čo som premárnil. Je mi ľúto dní, čo mali krásne byť. Je mi ľúto dní, čo som len tak zabil. Žiť pre staré ciele ma už nebaví. Dnes žijem pre teba a za tvoj kríž sa nehambím. Potom si vstúpil ty. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Dnešnú krížovú cestu si pripravila mládež našej farnosti. Chceme ju obetovať nielen za nás, mladých v Hrušove, ale aj za všetkých mladých ľudí na svete, ktorí zdieľajú našu vieru v Boha a sú aj v týchto náročných časoch dobrým svedectvom o Tebe, Pane. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane Ježišu, chcem byť chvíľu s Tebou. Chcem uvažovať nad Tvojim utrpením a premýšľať i rozjímať nad Tvojou cestou kríža, ktorá končí víťazstvom. Je pre mňa ponukou kráčať životom tak, aby aj môj život napriek nezdarom, krížom a hriechom bol nakoniec víťazstvom. Prosím ťa, pomôž mi, aby som počas uvažovania nad Tvojim utrpením bol zasiahnutý pravdou o tom, s akými zastaveniami krížovej cesty je konfrontovaný môj život. Uvedomujem si, že ak budem svoje životné ťažkosti iba preklikávať diaľkovým ovládačom, nevyriešim ich. Milosredný Ježišu, uč ma vidieť vlastné zlyhania a prosiť o odpustenie. Uč ma byť milosredným k zlyhaniam iných. Amen. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. Prvé zastavenie. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ohováranie, pohrdanie, výsmech, znova ohováranie. Aké jednoduché je odsúdiť niekoho jazykom a zbaviť ho dobrého mena. V súčasnej dobe sa veľmi často stáva, že človek sa vysmieva iným, vrhá na neho rôzne obvinenia, poškodzuje jeho dobré meno. Môže sa stať, že i mňa môže niekto pravdivo alebo nepravdivo posudzovať. Čo mám v takej situácii robiť? Mám za každú cenu bojovať za pravdu? Pravda sa sama obhájí. Ježišu, tak to bolo i v tvojom prípade, keď si bol nespravodlivo obvinený a odsúdený. Milosrdný Ježišu, uč ma trpezlivo a s pokorou srdca znášať falošné obvinenia a pohrdania. Uč ma byť milosrdnou voči tým, ktorí ma ohovárajú a mnou pohrdajú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. Druhé zastavenie, Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ťažké vzťahy v triede, choroby v rodine, nezhody rodičov, nepríjemnosť s priateľmi. To sú situácie, ktorým sa nedá vyhnúť. Môžem sa nazlostiť, nadávať, hľadať východisko v návykových látkach. Môžem však konať aj ináč. Môžem povedať, Ježišu, dôverujem ti a s tebou chcem znášať ťarchu, ktorú cítim na svojich pleciach. Dôvera koná zázraky. Ťarcha z mojich pliec sa si neodstráni okamžite, ale dôvera dáva zmysel oproti východiskám, ktoré ešte viac komplikujú životné situácie. Milosrdný Ježišu,
Uč ma prijímať kríž každodenných problémov a ťažkostí a dôverovať ti, že si so mnou v mojich ťažkostiach. Uč ma byť milosrdný voči tým, ktorí mi spôsobujú problémy a ťažkosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistci. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. Tretie zastavenie, Pán Ježiš prvýkrát padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Moje pády sú na dennom poriadku. Výbuch zlosti, hnevu, premárnený čas pri počítači. To sú moje pády. Človek, i keď je dospelý, v duchovnom živote je často ako malé dieťa. Musí najprv mnohokrát padnúť a poraniť si tvár i kolená, kým sa konečne naučí chodiť. Kým človek duchovne dozrie, mnohokrát padne. Nie som sám. Je pri mne Ježiš, ktorý mi prichádza pomôcť a dvíha ma z každého pádu. V srdci mu hovorím, Ježišu, dôverujem ti. Milosrdný Ježišu, pomôž mi padať čo najmenej a pomôž mi po páde hľadať teba, aby si mi pomohol povstať z pádu hriechu a zla. Uč ma byť milosrdným voči tým, ktorí padli, a daj mi silu pomôcť im povstať z pádu do hriechu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami vočistci. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Aká je láska matky k dieťaťu? V rannom detstve veľa bezsenných nocí, obáv, strachu, možno aj slz. Matka je tá, ktorá prichádza na pomoc práve vo chvíli, keď sa jej dieťaťu krivdí. Aj mladý človek potrebuje matku. Mojou matkou je Mária. Keď ma niekto ohrozuje, ubližuje mi, nie som sám. Ona je so mnou. Chce mi pomôcť, ako veľmi chcela zmierniť utrpenie svojho syna Ježiša. Nemohla urobiť všetko, čo chcela, lebo okolnosti to nedovolili. Urobila všetko, čo mohla. Gestom, súcitom, svojou prítomnosťou. Matka milosrdenstva, buď so mnou v okamihoch radosti i smútku. Pomôž mi vo chvíľach, kedy neviem uniesť ťarchu životného kríža. Uč ma byť milosrdným voči tým, ktorým nemôžem urobiť všetko kvôli okolnostiami, ale nemôžem im pomôcť gestom a mať s nimi súcit. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistci. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. Piate zastavenie. Šimon pomáha niesť Pánu Ježišovi kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Je dobré mať priateľa. Priateľ je niekto, na koho sa môžeme vždy spoľahnúť. Ale mať skutočných priateľov znamená, aby sme i my sami boli najprv priateľmi ľudí. Tak môžeme meniť ich srdcia, že na našu láskavosť odpovedajú dobrotou a láskavosťou. Šimon z Cyrény pravdepodobne nepovažoval Ježiša za priateľa. Ale Ježiš určite považoval Šimona za priateľa. Prinútenie zvonku sa spojilo s postupnou ochotou vnútra, ktorou Šimon odpovedal na Ježišovo priateľstvo. Milosrdný Ježišu, pošli mi do cesty čo najviac dobrých a láskavých ľudí. Uč ma byť dobrým priateľom, zvlášť pre tých,
ktorí to najviac potrebujú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Jemnosť, neha a citlivosť srdca sú hlavné znaky, ktoré charakterizujú dievča a neskôr ženu. Veronika k tomu pridáva odvahu a oddanosť. Veronikine správanie bolo dôkazom, že jemnosť, vernosť, služba druhým a odvaha sú najkrajšie znaky ľudských vzťahov, ktoré sú zvlášť viditeľné v živote ženy. Milosrdný Ježišu, prosím ťa o postoj citlivosti srdca a otvorenosti pre službu druhým. Uč ma vnímať a vážiť si otvorené srdce druhých a ich citlivosť voči mne. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušiami očistci. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. Siedme zastavenie. Pán Ježiš druhýkrát padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Nie raz sa mi v živote stalo, že keď som si myslel, ako hriech a slabosti nemajú nado mnou moc, vtedy sa vrátili ako bumerang. Diabol robí všetko preto, aby čisté znova poškvrnil a dušu zaťažil hriechom. Často je to ten istý hriech, ktorého som sa už chcel zbaviť, vyznal ho a oľutoval. Pamätajme, že ani druhý pád nemusí znamenať konečnú porážku. Je to chvíľa, kedy môžeme a máme prosiť Ježiša o pomoc. On je mocnejší ako akékoľvek zlo. On porazí satana a dá nám silu povstať z opätovného pádu. Milosredný Ježišu, pomôž mi v boji proti všetkým pokušeniam a zvlášť vtedy, keď žijem v presvedčení, že nepadnem. Uč ma denne ľutovať svoje hriechy a prosiť o odpustenie hriechov pre iných. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. 8. zastavenie. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. V živote sa stáva, že ak sa mi niečo nedarí, zrazu stretnem ľudí, ktorí ma dokážu potešiť. Je to veľmi dobré, že takíto ľudia existujú. Môže sa však stať, že niektorí ľudia v snahe pomôcť a nájsť riešenie našej situácie hľadajú nevhodné spôsoby, alkohol alebo inú formu úniku z reality. Pamätajme na to, že svoj problém nevyriešime ľahkou formou úniku. Milosrdný Ježišu, buď so mnou stále, ale zvlášť vo chvíľach, keď sa potrebujem rozhodovať, ako mám konať a nad čím mám žialiť. Uč ma kráčať istými cestami nádeje a posilňuj ma v konaní skutkov milosrdnej lásky. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami očistci. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. 9. zastavenie. Pán Ježiš tretíkrát padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet.
Sú chvíle, keď už mám toho akurát dosť. Všetko ma ťaží, som na dne. Mám pochybnosti, smútok, nepokoj, nechuť do života. Nenechajme sa však pohotiť takými myšlienkami. Ak sme v týchto chvíľach sami, veľmi ľahko sa to môže stať. Prosme Ježiša, aby nám pomohol. Neexistuje situácia, z ktorej by on nevedel vytaviť dobro. Pán Boh niekedy dopúšťa zlo, ale potom účinky zla dokáže premeniť v náš prospech, pre naše dobro. Milosrdný Ježišu, pomôž mi prijať každú situáciu, ako prejav Božej vôle, a buď so mnou zvlášť vtedy, keď som na dne. Uč ma pomáhať pochybujúcim a nepokojným. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. 10. zastavenie. Pánu Ježišovi zvliekajú šaty. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Stačí mi zapnúť televíziu alebo internet a môžem vidieť jednu z vážnych chorôb moderného sveta, ktorou je ochorenie na nedostatok hanby. Moderný človek sa snaží upútať pozornosť ostatných stále viac vyzývavým vzhľadom. Slabosť na túto chorobu spôsobí, že človek sa stáva iba predmetom túžby a nie osobou lásky. Rešpekt a uznanie natrvalo môže zbudiť iba ten, kto svojimi postojmi a správaním vydáva svedectvo o svojej dôstojnosti ako človeka. Milosrdný Ježišu, pomôž mi fascinovať iných krásov duše a nie iba vonkajším výzorom. Uč ma chrániť si svoju dôstojnosť a vážiť si i chrániť dôstojnosť každého človeka. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. 11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Každá rana je bolestivá. O čo viac, keď rana nie je len na tele, ale i na duši. Stáva sa, že bolesť na duši môže spôsobiť i blízky človek buď tvrdými a nevhodnými slovami, alebo hanebným činom. Nik z nás sa v takejto situácii necíti dobre a bolí to viac ako od cudzieho človeka. Ježišovi ublížili blízky ľudia. Pribili ho na drevo kríža tí, ktorých prišiel zachrániť. Milosrdný Ježišu, pomôž mi znášať bolesti, ktoré mi spôsobuje blízka osoba. Uč ma byť citlivým a nespôsobovať rany svojim blízkym slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Čo je to láska? Na túto otázku sa snaží odpovedať každý mladý človek zvlášť tedy, keď sa mu srdce rozbúcha pri stretnutí s druhým alebo druhou. Ak hľadáme odpovede na túto otázku, pozrime sa na kríž. To je skutočná láska. Láska, ktorá je ochotná obetovať sa, obetovať svoj život za druhého človeka, za všetkých ľudí. Láska nemá nič spoločné so sebeckou túžbou vlastniť inú osobu. Pravá láska je slobodná od závislosti, sebectva a žiarlivosti. Pravá láska je vyjadrená v službe v tom, že je tu pre druhého. Milosrdný Ježišu, nauč ma milovať iných tak, ako ty mňa miluješ.
že si za mňa obetoval svoj život. Uč ma túžiť a žiť pravú lásku a vedieť sa obetovať pre druhého človeka. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistci. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. 13. zastavenie Pána Ježiša snímajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Aký ťažký musí byť pohľad na milovaného človeka, ktorý prešiel veľkým utrpením. Tento pohľad určite bolesťou prebodol Márino srdce vo chvíli, keď ho skladali z kríža. Ona však nezúfa a neobvinuje za to nikoho. Nerobí výčitky Bohu. Milosredný Ježišu, pomôž mi aj v najťažších chvíľach mojho života nestrácať nádej a nepadnúť do beznádeje. Uč ma byť nositeľom nádeje a pokoja. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. 14. zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Hrob. Tu sa stretáva smrť a život. Po Veľkom piatku prichádza Veľkonočná nedeľa. Takto je v našom živote. Po ťažkosti a utrpení príde radosť a pokoj. Kríž príjmaný s Ježišom posilňuje našu dušu. Chvíľa prijatia kríža sa stáva víťazstvom a prináša vnútorný pokoj a radosť z toho, že Ježiš je Kristus a je víťazom nad smrťou, peklom a satanom. Milosrdný Ježišu, posilňuj ma, keď prijímam kríž utrpenia. Uč ma chápať, že Veľký piatok má plný zmysel vo Veľkonočnej nedeli. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Kríž je znakom spásy, kríž ten drevený, Kristom nesený z lásky, krvou zmáčaný za nás. Milosrdný Ježišu, premýšľal som nad tvojou cestou kríža, ktorá skončila víťazstvom. Počas nej si ma zasiahol pravdou i o mojom živote. Za chvíľu sa vrátim domov a v ďalšie dni do školy a medzi priateľov. Budem opäť s ľuďmi, za ktorých som v jednotlivých zastaveniach krížovej cesty vyslovoval krátke prosby. Prosím ťa, pomôž mi byť vďačný za ľudí, ktorých mám okolo seba a ktorí mi pomáhajú, ale zároveň byť vďačný za to, že mám ľudí, ktorým ja môžem pomáhať. Ježišu, chráň moje srdce od všetkého, čo by mi mohlo uškodiť na tele alebo na duši. Dávaj mi silu prežívať mladosť v kráse, čistote, zodpovednosti a spoločenstve ľudí, ktorí kráčajú za tebou. Amen. Pomodlíme sa na úmysel Svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.
Pane Ježišu Kriste, vyšli svätého otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosialo všetko, o čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dnes dávaš všetko, čo máš. Našiel si lásku a tak ju stráš. Boh klope na dvere, kým svet spí, on aj v noci bdie a dnes aj ty bdieš s ním. Láska je úsmev a pláč, smútok a strach náhle zmýva dážď. Cítiš, že Boh je tak blízko nás, cítiš, že s ním si tak stále viac svoj. Až do konca dní on chráni ťa láskou, dnes ti vrátil raj, tak ho vnútri maj. Až do konca dní má k človeku blízko, s ním nikdy nie si sám, až do konca dní, až do konca dní.